Dobrý deň, moji milí sledovači. Dnešné video bude o komunikácii a o tom, čo každý z vás sa môžete naučiť a pochopiť, že teraz vo verejnom priestore sa nesie nejaká informácia. Možno nebudeme chápať aká, lebo nebudeme zasvetení do toho informačného poľa, ale pochopíme, že teraz to prišlo, teraz sa proste ozvučuje nejaká dôležitá informácia. Ako sa to robí? Na začiatok poviem takú humornú príhodu, že ešte začiat socializmu si možno tí starší pamätajú, ako slovenský rozhlas, ale aj český rozhlas hlásili vodné stavy vodných tokov. Pamätáme si to Dunaj, Bratislava, toľko, a neviem, Medveďov, toľko, Padni Majeca, Pádajet, bez peremen, áno, bolo to aj v ruskom jazyku. No a potom si niektorí ľudia začali robiť srandu z toho, že na konci týchto čísel a rôznych odkazov, čo je teda bez zmeny a čo sa navyšuje, čo padá, mali povedať, že to bolo vysielanie pre slovenských občanov alebo československých občanov, ktorí slúžia vlasti, ale sú trvalo v zahraničí. Áno, častokrát sa do týchto čísel zakodovávali aj správy pre slovenských občanov, ktoré ale trvalo slúžili v zahraničí. Ako sa to robí dnes? No, staré triky, dobré triky, predstavte si, že úplne rovnako. Ja už som niekoľkokrát hovoril v svojich videách, že veľmi rozhodujúci dátum bude deň, keď dáme svoje emisie ako Slovenská republika a že ten deň, ktorý teda vyhlásili na január, je 15. Verím, že ste odtedy, okrem scrollovania videí na TikToku, sa sem tam teda pozreli aj na tú stránku agentúry správy štátneho dlhu a likvidity a prišli ste na to, že tam pribudlo pár správ. Prvá správa bolo, že je nejaké vyhodnotenie roku 2023. Je tam jednoduchá tabuľka, koľko máme teda ešte stále otvorených emisií, koľko peňazí máme neumiestnených, čo môžete kúpiť, za aké percentá, kedy sú splatnosti. Je tam popísané nejaké riziká, je tam skonštatované, že sme vymenili vládu. Celé je to zaujímavé, ale že táto správa sa na stránke nachádza len v anglickom jazyku. Aj to je komunikácia. Podľa toho vidíte, komu vlastne tá správa bola adresovaná. No, Slovákom nie, lebo ak by to chceli adresovať Slovákom, tak vyjde aj slovenská mutácia, ale ona je naozaj len v angličtine. No a teraz o tej komunikácii. Najväčšia komunikácia, ktorá prebieha na Slovensku, je momentálne komunikácia o prezidentských voľbách a prezidentských kandidátoch. Každý sa pýta, kto bude kandidovať, kedy bude kandidovať. Robia sa rôzne prieskumy od telegramových kanálov až po nejaké veľké mediálne domy. A samozrejme robí sa manipulácia, to znamená, tu a tam sa nejaký relevantný kandidát nedá do prieskumu, inde sa dajú sami kandidáti, ktorí sú na prvý pohľad nezvoliteľní. Čiže naozaj tá komunikácia je všelijaká, ako keď sa deti hrajú na pieskovisku s guličkami, ale na jednu komunikáciu by som vás predsa len chcel upozorniť. Všetci sa pýtajú Peťa Pellegriniho,
že či bude kandidovať a kedy oficiálne ohlási svoju kandidatúru. Všetci hovoria, že jeho protiajšok je kariérny diplomat pán Korčok. A v podstate ako keby ostatní kandidáti aj ani neexistovali. No ale zamyslite sa, ak by ste vy boli Peter Pellegrini, ktorý predsa len javí určitú mieru samostatnosti, aj keď samozrejme stranu Hlas mu niekto teda financoval, ale on naozaj musel sa rozhodnúť, že to urobí a že teda sa oddelí od toho Smeru. To bolo ťažké rozhodnutie a on ho urobil, keď teda si zrátal pre a proti. Čiže minimálne Peter Pellegrini vie zobrať čistý list, zrobiť tú čiaru stredom, povedať, toto sú veci, ktoré hovoria za toto rozhodnutie a toto sú veci, ktoré hovoria proti, priradiť váhy jednotlivým veciam a potom to spočítať, že či teda áno alebo nie, lebo vždy sú nejaké veci aj za, aj proti. Treba vedieť váhu, ktorá prevažuje. On sa rozhodol, čiže nebolo mu to nadiktované, lebo to bolo vidno podľa toho, ako vznikol Smer a potom z neho Hlas, že bolo to rozhodnutie, ktoré musel urobiť Peter Pellegrini. Čiže aj teraz musí Peťo urobiť nejaké rozhodnutie a zaujímavé sú tá komunikácia, tie konkrétnosti. Ak sa o to pýtali v minulom roku, kedy ohlási kandidatúru, tak hovoril, že niekedy v januári a potom upresnil, že to bude po 15. januári. Že možno už 16. Poviete si, prečo zrazu začal hovoriť konkrétny dátum? No vždy, keď politik povie niečo konkrétne, tak to je nejaký odkaz. Áno, je to tak. On mohol povedať, no však raz to príde, nebojte sa, bude to v termíne, bude to zákonné, bude to podľa volebného zákona. Sme zvyknutí na takéto odpovede, ale nie, on povedal, odpoviem po 15. prvý. No, samozrejme, vy už viete, ktorí sledujete moje videá, že 15. prvý bola vyhlásená aukcia na nejaké štátne dlhopisy. Na začiatku januára nebolo jasné, že aké. Čo bude emitované, v akých výškach, aký spôsob. Proste tie aukčné podmienky neboli ešte publikované. Potom vyšla tá správa za rok 2023 v angličtine, čiže bolo jasné, že s kým komunikujeme. A potom vyšli aukčné podmienky. Sú tam, myslím, že 4 aukcie, naozaj zase všeho chuť, od 0,125% až po 4%. No a zaujímavé v tých akčných podmienkach je jeden dátum. A to je dátum zaplatenia toho, čo od 15. teda mi priklepnú. Na ten dátum je, predstavte si, že 17. prvý. Včetne. Čiže do 17. prvý musia byť peniaze na účte Slovenskej republiky. No a Peter Pellegrini zmenil komunikáciu, povedal, že viete, ja ešte musí zasadnúť strana Hlas a potom až povieme spoločné rozhodnutie a bude to po 17. prvý. Čiže ako vidíte, Peter čaká, koľko ľudí kúpi naše dlhopisy, aká bude tá aukcia úspešná a kto ich kúpi. On nabáda svojich, ak chcete, aby som kandidoval, tak šup na aukciu a kúpiť. Samozrejme, Fico má tiež svojich
ľudí, s ktorými možno počíta a hovorí, chcete mať vplyv na Slovensko, tak poďte kúpiť trocha z našich dlhopisov. No a tiež komunikuje, tiež verejne, tiež je to jasné. Hej. Tiež sme sa nepripojili k nejakej rezolúcii o tom, že v Rusku sa nesmú teda používať nejaké korejské alebo aké zbranie. Len my a Maďari. Keď si pozrite, kto financuje Maďarsko, tak prídete na to, že asi o koho má záujem strana Smer, aby kupoval tie dlhopisy. Samozrejme, dá sa to v pohode, veď keď si pozriete Čínu, tak tam má kúpené už najväčšie banky, napríklad aj v Švajčiarsku. Keď si pozriete Saúdskú Arábiu, no tak pozriete si, kto vlastní banky Veľkej Británie, naozaj tie najväčšie domy finančné, tak prídete na to, že sú to teda Saudi a Emirovia. Čiže je dostatok teda finančných domov a bank, ktoré smú kúpiť tieto dlhopisy, ktoré sú, povedal by som, z iného súdka ako tí, ktorí možno podporujú Peťa, alebo tí, ktorí podporujú progresívne Slovensko. No a karty nakoniec mieša pán Danko, ktorý má tiež svojich priateľov a hovorí, chcete, aby som ďalej podporoval Slovensko, chcete tu mať nejaký vplyv, chcete ma tu mať v tej vysokej štátnej funkcii, no tak skúste podporiť, skúste, aby som aj ja v tej rade koaličnej vedel dať na stôl. Ale toto som priniesol ja. No a komunikuje, že stále má viac a viac chuti, že sa stane prezidentom aj on, teda aspoň prezidentským kandidátom. Alebo podporí pána doktora Harabina. Čiže ako vidíte, tá komunikácia je jasná a vždy, keď vidíte u politika, že zakomunikuje konkrétny dátum, konkrétne číslo, tak za tým niečo hľadajte. No a u Peťa to bolo celkom jasné. Prvé číslo bolo deň, kedy sa bude konať aukcia a druhé číslo deň, kedy majú byť zaplatené peniaze na účte Slovenskej republiky. Prajem aj vám krásny deň, dnes nám nádherne svieti slniečko a skúste niekedy, okrem pozeraní a šúchania telefónu, keď si prezeráte krátke teda videá na TikToku, sa pozrieť aj napríklad na web agentúry na správu likvidity a štátneho dlhu, správu štátneho dlhu Slovenskej republiky. A niekedy vás tá komunikácia a tie čísla s tlačovými konferenciami, keď si to viete spojiť, možno aj troška prekvapia. Alebo potvrdia to, čo ste si mysleli. To už nechám na vás. Prajem všetkým krásny deň.